My vám dáme tip, ako na to. Soni, presne ako hovoríš, ideme sa to vlastne naučiť, pretože mám taký pocit, že celý život len všade sa niekam ponáhľame, stále niečo naháňame a ten relax ako keby trochu viac opomíname, ale treba sa zastaviť, lebo je to veľmi dôležité. A ak ste milovníkmi spa alebo wellness, tak vám poradíme, ako necestovať za týmito dobrotami, ale ako si ich vychutnať u vás doma v kúpeľni. Tatiana Lachová je našim hosťom. Tanička, vitajte, dobrý deň. Dobrý deň. Tak, možno by sme si mohli vysvetliť aj, že čo si pod tým pojmom pokojne treba z wellness vieme predstaviť a že či naozaj si to vieme priniesť aj domov do vlastnej kúpeľne. Pod pojmom wellness vlastne môžeme rozumieť všetky aktivity alebo rôzne procesy, ktoré vedú vlastne k zlepšeniu našej fyzickej alebo duševnej kondície. Čiže sú to rôzne príjemné aktivity, ktoré nám prinášajú pohodu, relax, zmierňujú stres, pomáhajú nám uvoľniť sa, rôzne masáže, saunovanie, rôzne také skrášľovacie procedúry. A určite si môžeme takýto wellness alebo to domáce spa dopriať aj v pohodlí nášho domova. Čo k tomu potrebujeme? Určite kvalitná, prírodná kozmetika. Ale možno aj trochu času. Čiže ukradneme si najskôr čas sami pre seba a musíme sa na to trošku aj Táni možno pripraviť. Aj psychicky, ale možno aj teda manuálne, čo to poprinášať, všetko mať po ruke, aby sme nemuseli teda už odbiehať z tej kúpeľne. Čiže čo by ste navrhovali, ako začať? Predtým, než sa pustíme do samotného wellnessu, ideálne je vlastne pripraviť si ten priestor, napríklad ideálne teda kúpeľňu. Je to pre nás taký bežný priestor, takže ideálne je skrášliť si ho, dopriať mu takú príjemnú atmosféru, podporiť ho vôňami a v tomto nám vlastne pomôže napríklad voňavá aromoterapeutická bytová kozmetika. Na výber je tiež niekoľko produktov rôznych. Sú napríklad takéto vonné tyčinky, ktoré dodajú tej našej kúpeľne taký šmrnc exotiky, sú v rôznych vôňach. Potom rastlinné sviečky s esenciálnymi olejmi. Čiže tieto vlastne podporujú aj takú romantickú atmosféru, tie plamienky sviečok. Alebo kto by napríklad nechcel ísť do takéhoto typu produktov, sú napríklad rôzne esenciálne oleje. A tie sa napríklad jednoducho nakvapkajú do takého ultrazvukového difuzéra, ktorý je nerušivý, pridajú sa iba do vody a vlastne sú rôzne typy. Môžeme to prepojiť aj s color terapiou, lebo sú rôzne aj druhy podsvietených tých difuzérov, čiže aj tá farba v kúpeľni ešte podporí relax alebo určitý druh toho odpočinku. Alebo aj takéto vonné tyčinky, teda takto? Áno, je aj takýto hotový difuzérik. A ten potom samozrejme môžeme využiť aj v iných miestnostiach nášho príbytku, ale teda mal by chvíľočku mať svoje miestečko aj v tej tie kúpeľni. difúzne tyčinky sa vlastne vložia do tej nádobky so zmesou esenciálnych olejov. Oni vsiaknú a postupne uvoľňujú do ovzdušia príjemnú arómu. Dobre, tak to by sme mali priestor, ale ja som spomínala, že čo to všetko mať po ruke. Čiže možno aj nejaký teplý župan, príjemný uterák, ale možno aj jednotlivé teda kroky v tej procedúre a produkty, ktoré k tomu teda budeme potrebovať, kozmetické prípravky. Každému vyhovuje niečo iné. Trh je bohatý, takže je z čoho vyberať. Ako teda začať, aby to naozaj bol taká tá pohoda na tej duši a ten relax? Začať môžeme napríklad aj o skrášlením našej tváre, pretože hoci denne to patrí k našej beauty rutine, ale vždy sa ponáhľame napríklad do práce alebo zase večer spať, tak odporúčala by som napríklad pleťovú masku, ktorá je napríklad s obsahom oleja z rýžových otrúb a tie obsahujú gamma-oryzanol. Je to taká omladzujúca zložka, pôsobí aj proti vráskam. Zároveň sú tam napríklad extrakty zo sladkého drievka, z potočnice lekárskej, ktoré pôsobia aj proti pigmentovým škvrnám, zároveň pleť krásne rozjasňujú. A takýto typ masky môžeme mať kľudne na tvári počas celého kúpeľa, kľudne hodinku, dve, ale takisto aj cez noc, kedy pôsobí ako nočný pleťový krém. To je dobré, že ste povedali, že netreba v rámci takéhoto oddychu zabúdať aj na našu tvár. A čo teda, keď už sme pri tvári hlava celá, čo naše vlasy, aj tie si doprajú taký ten relax, alebo môžeme im dopriať tiež nejaký ten wellness? Veľmi dobrá je napríklad masáž pokožky hlavy alebo vlasov. Sú napríklad na domáce použitie vhodné takéto
oleje. Rôzne oleje, áno. Ktoré sú s extraktom bylín, napríklad sú tam také známe ajurvédske bylinky Gotukola mukunuvena, ktoré pôsobia aj proti stresu vlasov, lebo aj naše vlasy trpia stresom, alebo aj vplyvom ročného obdobia, teraz je napríklad jeseň, veľa ľudí sa stretáva s vypadávaním vlasov. To sú vlastne oleje, ktoré pôsobia proti vypadávaniu vlasov, na stimuláciu ich rastu, alebo zároveň aj proti lupinám, proti predčasnému šediveniu. A zároveň taká príjemná masáž podporuje aj zmiernenie bolesti hlavy, migréň, bolesti očí, pomáha uvoľňovať naše ramena alebo stuhnutú šiju. V závislosti od toho zamestnania. Presne je to dôležité, ten relax trošku prispôsobiť aj to, s čím máme ako keby problém. Či nás často bolí hlava, či chrbtica, či sú unavené kĺby, svaly, pretože každý teda má iný druh práce a potrebuje aj iný relax asi. Áno. Čiže sa k tomu treba individuálne postaviť. Dobre, čiže to by sme mali hlavu, tá už je v poriadku a hlavne zabudnúť na pracovné starosti a všetko, čo nás trápi. To je asi prvá vec, čo sme mali nechať za dverami kúpeľne. Tomu nám pomáha vlastne presne tá prvá časť, keď si chystáme ten priestor. Dobre, a poďme k nášmu telu teda. Ako začať? Lebo kúpeľ je fajn, ale myslím si, že predtým ešte nejaké kroky a odporúčania máte pre našich divákov? Určite veľmi dobrý je aj napríklad telový peeling, ale nie teda v tej zrýchlenej forme, ale dopriať si ho vo forme masáži, či už dlhšími ťahmi alebo krúživými pohybmi a hlavne vždy teda smerom z dola nahor. Postupovať smerom k srdcu, kedy podporíme lepšiu cirkuláciu vlastne krvi alebo lymfy, podporíme opäť tým ten zdravší, jasnejší vzhľad a prirodzenú krásu našej pokožky. Ten treba nechať aj nejakým spôsobom pôsobiť, alebo chvíľočku? Áno, môže sa nechať pôsobiť kľudne aj 20 minút, vtedy sa zase môžeme venovať tej pokožke hlavy, čiže dá sa to všetko tak skombinovať, aby žiadna chvíľa tej vani nebola voľná. Fú, Táni, to potrebujeme riadne veľa času, ale samozrejme hovoríme o tej ideálnej forme, ale dopriať si to z času na čas si každý zaslúži. Dobre, peeling máme. Peeling sa potom čo oplachuje z tela, keď si chystáme ten kúpeľ? Môžeme si ho ešte po tých 10 alebo 20 minútach jemne navlhčiť, znova pokožku premasírovať a zmýva sa. Dobre, a teraz si pripravujeme ten kúpeľ. Áno. Aká by mala byť voda, horúca, alebo taká veľmi príjemná, podľa toho, koľko sa tam chystáme zotrvať? Áno, podľa toho každému človeku ako vyhovuje, ale samozrejme nie je príliš horúca, lebo príliš horúca voda nás práve že unavuje a nedocielili by sme nejaký ten efekt možno toho oddychu. Pridáva sa niečo aj do samotného kúpeľa? Sú buď rôzne druhy kúpeľových a sprchových olejov s obsahom esenciálnych olejov teda, a tie sú rôzne druhy. Vieme si vybrať napríklad sprchové gély, ktoré zmierňujú stres. To je napríklad kadidlo, santalové drevo, gáfrová limetka, tangerínka. Potom zase opačne, ktoré podporujú navodenie príjemného spánku alebo pomáhajú nám v problémoch s nespavosťou. To je levandula, ilang, pomarančový kvet neroli, alebo takisto proti nízkej koncentrácii, alebo prípadne opačne, ak chceme povzbudiť, sú rôzne druhy, či už citrónová tráva. Čiže každý samozrejme podľa toho, čo chce vyriešiť. Dobre, položíme si vo vani, je nám príjemne a teraz už ide samotné možno o dokončenie toho domáceho spa. Čiže čo musíme po takomto kúpeli a po peelingu určite nášmu telu a pokožke dopriať? Určite hydratovať telo, či už rôznymi druhmi telových mliek alebo telových masiel. Telové maslá tie sú také hutnejšie, ideálne pre veľmi suchú alebo takú suchšiu pokožku. Vydržia krásne hydratovať telo ešte aj počas nasledujúceho dňa. Čiže naozaj tá hydratácia je tam dostatočná. A takisto ešte dopriať si napríklad aj hydratáciu zvnútra, a to rôznymi druhmi bylinných čajov, či už taktiež večer ideálne je napríklad na podporu detoxu organizmu, alebo relaxačný s rôznymi druhmi byliniek. Čiže hydratácia aj pokožky, aj tela znútra. Táni, a potom už naozaj len zabaliť sa do nejakého mekučkého županu a šup do postele. Takže malo by byť ten čas možno pred tým oddychom, pred tým spánkom, ten relaxačný pre nás? Áno, ten sa dá ešte podporiť rôznymi druhmi telových hmiel, ktoré sa dajú použiť aj na župan, na úteráčik. Sú to rôzne druhy takýchto sprejov. Nastriekajú sa teda a
Takisto sa dajú použiť na vankúš, na Predĺžia ten paplón. pocit aj tej vône, Áno. aj toho pokoja, Áno. toho relaxu. Všetky- Vidíte, ja som sa pri vás upokojila. Ďakujem pekne. Dobre. A ešte sme možno zabudli, že dobrá hudba, čo poviete? Taká relaxačná, Áno, to tiež určite môže byť aj dobrý hudba. spoločník však. Určite, nemala by byť príliš hlasná, hlučná, teda Áno. príliš rýchla. Čiže nejaká príjemná, relaxačná, najlepšie zvuky prírody, ktoré nás vlastne ešte tak dokážu s tou prírodou prepojiť. Perfektné. Táni, super. A v žiadnom prípade potom nesiahnuť po mobilnom telefóne alebo po tablete, Určite naozaj len po nie. dobrej knihe Áno. a venovať sa sám sebe, aby sme teda nepokazili ten celkový efekt. Výborné. Ďakujeme za receptúru. Ďakujem. Ako si to teda dopriať. Dúfame, že sme vás inšpirovali a na ten relax nezabúdajte, pretože je veľmi potrebný. No ale poďme ďalej, poďme do našej kuchyne.